Zdravím vás, tu je Azuvat, vítajte pri ďalšom dieli z Rickerball Space program, tentokrát už priamo pri kariére. Dáme si start new, dáme si kariéru, nazveme to Azuvat Gaming. V lajku si vyberieme nejakú inú tentokrát. Dáme si túto napríklad. Takže prvý rozdiel, ktorý vidíte, keď sa načíta mapa v kariére, tak je hore, vlastne tu je mena, neviem, jak sa volá nejaká Kerbal mena, Kerbal Eury, Kerbal Dolar, Keury. neviem, tuto ďalej je, toto je vlastne reputácia, hviezdička. A toto je klasický science, to tu bolo aj predtým, teda nebolo to hore, ale bolo to v hre. Takže pôjdeme do Mission Control a tu vidíme, že nejaký Kerbik, čo pije kávu, tak nám zadáva misie. Máme aktívne misie. Vlastne s tou hviezdičkou myslím, že to je nejaká obťažnosť a aj za to dostávame toľko tej reputácie, čo je hore. Takže toto je naozaj ľahká misia, to je vlastne iba štart uskutočniť nejakého plavidla. A toto je vyletieť do výšky 5000 metrov. A ešte tu je opustiť atmosféru a orbit karbínu. Chcel som ešte pred tým videom urobiť aj video, kde ukážem, ako spraviť orbit, ale keďže to je priamo v kariére, tak som sa rozhodol, že to nejak spojím dokopy. Takže čo tu máme ešte napísané? Tu je vlastne hore, že táto misia neexpiruje nikdy, pretože niektoré, tieto všetky sú navždy, niektoré sú len po určitý čas a potom odtiaľto zmiznú, takže ich musíte uskutočniť čo najskôr. Tieto, tuto si zoberieme, to je len, čo som hovoril. Za túto 5000 metrov dosiahnuť dostaneme. Na začiatku, ešte predtým, než sa do toho pustíme, dostaneme 459 tej meny Kerbal. Keď to splníme, dostaneme 2294 a 11 tej reputácie a keď sa nám to nepodarí, tak nám odčítajú 500. Takže to nie je také zlé, keďže už na začiatku dostaneme 459. Keby sme to pokazili, dostaneme iba minus 500, takže pôjde, si môžem zobrať tiež. Rozmýšľam, že by som si zobral aj toto, pretože by to nemuselo byť až také nereálne dostať sa do výšky, ako vidíte, chcú, aby sme sa dostali do výšky 70 000 metrov, čo je vlastne koniec atmosféry na Kerbíne. A dostaneme vlastne 9449, čo je dosť. A keď to splníme, tak dostaneme až 29528, 15 science a 95 reputácie. Samozrejme, keď to pokazíme, minus 12 000, ja si to zoberiem. A tento orbit, to už by som asi zachádzal príliš ďaleko. Takže to necháme na budúce. Ideme sem. Postavíme nejakú raketu. Nejaký riadiaci modul. Nejaký fuel tank. Asi dva. Nejaký motor. Tu vidíme, koľko to vlastne stojí, to čo som postavil. Dáme si sem ešte nejaké boostery. 3.
Ja myslím, že by stačili aj dva, ale asi to nebudem riskovať radšej. Takže takto. Musím ich dať nižšie možno, aby to na tom aj stálo. Ale asi to nepôjde. Takže takto. No. Nazveme to. Nazveme to podľa Star Citizen, bude toto Origin 300i. Pilotovať ho bude Jebediah. To je náš najskúšenejší pilot, takže v tom nie je problém. Aby som nezabudol, musím mu dať padák, aby sa aj vrátil z tejto našej misie. A to je asi všetko. Môžeme dať lunch. Takže si dáme T-čko SAS. Motory naplno. Aby som nezabudol, musím prehodiť padák ešte hore. Respektíve toto dole. Tak. A možno. Naberáme naozaj veľkú rýchlosť. Som zvedavý, či sa dostaneme na tých 70 000 metrov. Pozrieme na mapu. 9 000, 10 000. No ale benzínu už moc nemám. Paliva. 30, 40. Tak, to bolo tesné. Mali sme maximálnu výšku nejakých 63 tisíc. A nevadí, spravíme v ďalšej misii. Zrýchlime čas. Ešte je tu taká vec, že za návrat vašej lode na Kerbin dostávate naspäť peniaze za jej stavbu, čím bližšie pristanete tohto vašeho radiaceho strediska. A vyhodím ešte padáky. Tak dostanete viacej naspäť. Je to nejakých percentách. A ide to až do 10%. Tak ja pristanem, vyzerá to. Čo to je za budovu? Toto vyzerá na... Tak to bolo dosť tvrdé pristate. Ale že by tak prežil. Tu máme vlastné misie. Splnili sme 5000 metrov štart a nesplnili sme vlastne tých 70 000 metrov, čo je opustenie atmosféry. Tak. Za toto som dostal, za toto tiež. Tých 70 tisíc to ešte budem musieť počkať. Pozrieme sa, či ešte máme nejaké nové misie. Nie tam. Mission Control budove. Máme tu. Aha. Takže oni nám vlastne dajú nejaké súčiastky a my ich máme otestovať.
Zaujímavé. Toto je vlastne otestovať nejaký padák. To si zoberiem. Toto je čo? Otestovať decoupler. Si môžeme tiež zobrať. Solid booster. Zoberieme. A toto je... Toto je vlastne, že musíme dosiahnuť 56 tisíc metrov. To si zoberieme. Tak. Ešte by ma zaujímalo, či mi ostala tá... Táto. Myslím, že ju mám stále zobrať tu. Opustiť atmosféru, takže... Môžeme ísť znova sem. Pozrieme sa, aké súčiastky sme tu dostali. Toto tu máme, takže... Dostali sme tento decoupler. Že to hodím sem. Asi ten padák. A ešte tam boli tuším boostere, takže dáme si aj boostere nejaké. Lebo ja to spravím inak trochu. Koľko stojí ten decoupler? 400, to je v pohode. Booster stojí 325. Takže ja tento decoupler dám preč. Dám si tam zase 3 tieto boostere. Potom si sem dám 3 decouplery. A dám si tam ešte 3 ďalšie boostre. Tak. To je asi všetko. Teraz si to trochu upravíme. Niekde tu mám decoupler, ešte tam vyhodím. Zaženú sa tieto boostre. Odhodí sa. Zaženú sa tieto boostre. To sa zaženie toto. Čo by som chcel dať? Padáky aj na toto. By sme pri dopade naspäť na keby nevybuchli zase. Bude to Origin 300. Pff, 301. Tak, lunch. Vidíte, tu máme tie misie. Toto sú splnené misie, to ešte nemáme nič. Je palivo, klasika. Tu máme prehľad. Takže tečko na plné pecky. Ideme. Teraz by sme mali vydržať až do tých 70 tisíc metrov. Dúfam teda. Uvidíme. Tam máme stále ten Origin, ja som ho asi nenavrátil ešte. Na to sa pozriem potom. Pokračujeme. Zaženiem aj ten hlavný motor. Tak, máme to. Ja už tým palivom ani nebudem plýtvať, pretože je to zbytočné. Pretože pri návrate
sa počíta aj palivo do toho, čo dostanete naspäť, takže nebudem to zbytočne míňať, sú to vyhodené keura alebo kerbal doláre koláre. Ja zrýchlim čas. A keď budem tu, ešte urobím takú vec, že len ešte kúsok. Tak. Dáme crew report. Necháme si toto. A ešte by som chcel robiť EVA, kým padneme. Zobrať EVA report. Teraz to znova zrýchlim. Ďakujem, že ste dopozerali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like alebo nechajte koment pod videom, prípadne subscribe, za čo vám budem veľmi vďačný. Dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalších videách. To je všetko. Majte sa.